Čaute, tu je Jackis. Vás zdraví. A Jožo. Sorry, že po dlhom čase zase natáčam, ale... Už nám to chýbalo. Trošku. Ide o to, že rapy, teraz akože viac venujem tomu rapu. A chodia nám žiadosti takých ľudí, ktorých teraz ani nepoznáme a nám fandia. Tá, vidíte, jak to je, takže... A viacerým babám som poslal klipy o nich, tak boli dodaté a mi ďakujú len za ne. Tá. Ide o to, že díky moc za to všetko, čo mohol práve robiť, aj to youtubičko, čo mi robí. A díky moc za všetko. A budú tam aj, možno sem tam blogy, aj vlogy. A možno aj budú novšie, Keď ale sa nám bude dariť. Takto, ale rap tam bude možno spodobne stále. Takže asi tak. A stále novšie instrumentály, Presne. A do sakra, ktorých skladáme tie chodia texty. teraz ľudia, sakra sa mi to bárs neľúbi. Ani mne. Mám na to nervy. On mám stále nervy. Pred dohoňaním. Oh yeah! Yeah! Takže asi tak. A čo poviem? Aspoň, že dneska mi umožnila príroda, že aspoň je kušik taká, no, je lepšia. A je dneska teplejšie, jak Teplo. včera fúčalo, že Kde jedným tu textom som ani nerozumel, čo som tam skladal. je moment, to dať. Oh shit. Takže asi tak. Čo? Ako keď rozprával, mu to nevadilo. Medzi ľuďmi? No a... Ale ja sa mám. Dobre, čo? Čo si ja môžem už povysmiať? A čo si povedal, čo sa povedal? Že sme gimino. Ale... Chalan to tu hambí, ako keď som videl Goga, jak natáčal medzi ľuďmi blogy, tá mu bolo tiež také trapné, ale on bol sám, hej, takže to bolo A niečo my iné. sme dvaja. Ale díky moc za toto všetko, čo ste mi mohli dať, takže díky fest a možno ďalšie že blogy budú, ale to až neskôr. Ešte sa Teraz chcem máme aj práca venovať. a hlavne mňa čaká práca v tom, že budem mať skúšky, ale nejaké vlogy natočím sám, lebo idem na východ, no a tam s kamarátmi sme sa rozhodli, že nejaké natočíme, ale hlavne tam budem účinkovať ja. vidíte to. A mobil ešte stále nemá opravený, takže Ale nejak sa to budem snažiť dať. Aj keď je to trošku na nič. No. Tá. Ide o to, že No to mám vši displej. má slabší displej, aj tmavšie, aj na pol ho má, takže ani No, sám už nevie. to nejak sa zlepšuje, ale niečo mi aj blbne. Ide o to, že ja vám ďakujem za to, že ma podporujete na youtubičku a tak ďal. Ako čo sa týka rapu. Nie iba rapu, ale aj tých blogov. Vlogy ja som veľmi nenatočil, som ich dal na súkromie, ale ak neviem, že ma podporujete na YouTube, čo sa týka Rapu? spevu, tak vám ďakujem. Aha. A hlavne ďakujem všetkým mojim kamarátom, ktorí to chceli a aby som aj im urobil piesne, takže je to pre mňa veľká česť. A fakt, bars, poviem díky. A blogy ešte budú, ale to ešte neskôr, lebo teraz pripravujem CD. A ja? Ja CD sa neviem, jak bude volať, moje bude Slovo lásky a jedno CD vydáme spolu. Moje CDčko ešte nemám názov, ale už čo skoro bude, takže... Dneska som Tak. začal písať texty, lebo som ich ešte nemal spísané, len som skladal v hlave, ale nevedel som, že mi bude trvať písať. No ale už viem, čo to je skladať. Už je mi lepšie a... Keď som začal prvý blog, bol som kuši taký trápny, Aj ja. ale Lepšie. lepšie. Som bol zjazdený za to, keď som to nadal na našu školu na učiteľov. Tak, keď bol trapas. No hlavne obidvaja sme mali trapas. Nie, ale on. Ale aj ty. Ty si to musel vymazať. Ale taký, keď si bol blbý, že si načas nadal na školu, nechápem. Mal som ten nejaký spôsobný. To bol asi vás. Že asi tak a... Čo poviem? Fakt díky moc za to všetko a už buď ďalšie, ale to ešte neskôr.
Čepin plus Marko Rúš. A Michal Lichvár. Neviem, pre televíziu Barandov. Televíziu Nova. Ale tam Barandov nie je Nova. Takže čaute a pri ďalších videjkách od Repu vás budeme Srdečne stráviť. privítame. Díky moc, že toto videjko raz za čas natočím. Môžete na Facebooku aj dneska vidieť naše fotky, ktoré vystavíme. Dneska budú, ale ide to, že Trošku Slnko. vyzerajú zlo, lebo slnko nám svietilo hrozne. Takže asi to bude blbé, ale ja sa ešte tak posnažím do večera tak posnažiť nejaké fotky podávať ešte sám. Už to ten príde až o 8. Takže asi tak. No ale Takže ja čaute. neviem, kedy prídem, to sa ešte Takže dozvieme. Ale čus. piatok to nebude, bo piatok už idem preč. Čus a pri ďalších natáčaniach a videách vás zdravím. Takže čaute a ďakujem za všetko, čo mi robíte, tak díky moc. Adios. Že čus pri ďalších videách. Čau.